Dobrý deň, vážené pani poslankyne, páni poslanci, dámy, páni hostia, vážený pán prokurátor zo Skalickej prokuratúry. Vítam vás na riadnom zasadnutí, poslednom zasadnutí v tomto roku Mestského zastupiteľstva v Holíči. Skonštatujem uznášania schopnosť. Vidím, že sa prezentovalo 8 poslancov zo 16. Zhruba pred včera sa ospravedlnili páni poslanci Bízek, Kolár a Dúfek z dôvodov karantény. A dnes zhruba medzi 12.15 a 13.00 ostatní poslanci z klubu Olano KDH SAS. Takže konštatujem, že dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva je neuznášania schopné, nakoľko potrebujeme, aby sa zaprezentovalo 9 zo 16 poslancov mestského zastupiteľstva. Je tu iba 8, takže zároveň aj ukončujem rokovanie mestského zastupiteľstva. Mrzí ma to, lebo sme mali prejednávať dosť závažné body programu, a to nielen najdôležitejší dokument tohto roku na účtovný rok 2021, to je rozpočet mesta Holíč, samozrejme aj protest prokurátora v súvislosti s parkovacou politikou v meste Holíč a VZN a poplatok o určení vývozu, respektive likvidácii komunálneho odpadu a biologicky rozložiteľného odpadu na rok 2021. Samozrejme, boli tam aj ostatné body programu, ale vypichol som a zdôraznil tie najdôležitejšie. Takže, dámy, páni, budeme musieť určiť spoločne s tými, čo sa dnes prezentovali, s pánmi poslankyňami a pánmi poslancami na náhradnom termíne rokovania mestského zastupiteľstva, ktoré ale zdôrazňujem, musí byť uskutočnené do 15. decembra tohto roku, pokiaľ chceme schváliť tie dokumenty, o ktorých som pred chvíľou hovoril. Pokiaľ by to bolo uskutočnené a zrealizované po tomto termínu rokovania mestského zastupiteľstva, tak určité dokumenty, to znamená hlavne VZN a výšku poplatku, už by bolo neprijateľné na rok 2021 zo strany mestského zastupiteľstva. Dámy, páni, má prosím niekto nejakú otázku, pripomienku? Nech sa páči, pán poslanec Hrušecký. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel týmto vyzvať našich kolegov poslancov, ktorí sa dnes nezúčastnili tohto zasedania, aby sa zamysleli trošku nad tým a začali trošku iným spôsobom pracovať. Takéto manére, ktoré tu už druhýkrát sa stali, to nie je náhoda a tie nepatria do našej holíckej komunálnej politiky. Bohužiaľ sa sem dotiahli pravdepodobne asi z politiky z Národnej rady. My tu dnes sme kolegovia, ktorí takisto sa museli uvoľniť z práce. Zastupujeme tu občanov mesta Holíč a toto je v podstate urážka tých občanov a zároveň aj nás, poslancov, ktorí sme sa tohto zasadnutia zúčastnili. Mali sme tu naozaj prednávať dôležité veci, ktoré by posunuli Holíč znovu zase niekde dopredu, avšak takouto obštrukciou neviem, či to stihneme, respektíve sa budeme musieť stretnúť ešte raz v tomto roku. Vyzývam ich naozaj, aby začali spolupracovať a nie búrať veci, ktoré my ostatní poslanci chceme voliči presadiť. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Má ešte prosím niekto z poslaneckého pléna? Pokiaľ nie, končím rozpravu a diskusiu k zahájeniu mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané dnes na 10. decembra 2020 tu
do tabačiarne v Holíckom zámku. Ukončujem, ďakujem pekne všetkým, ktorí prišli, ospravedlňujem sa, že sa dnešné rokovanie neuskutočnilo. Ozaj, naozaj v najkračom čase určím termín konania náhradného za dnešné neuskutočnené. Želám všetkým pekný deň. Ďakujem. Pán primátor, dnešné zastupiteľstvo bolo teda mimoriadne krátke. Prečo? Predčerom a včera sme dostali ospravedlnenie troch poslancov, ktorí sú v karanténe. Dnes zhruba medzi 12.15 a 12.50 sa ospravedlnili ďalší piati poslanci z klubu Olano KDH SAS. Neviem, či je to ozaj zo zdravotných dôvodov kvôli karanténe COVID-19 alebo z nejakých iných. Vnímam toto naozaj negatívne, nakoľko zastupiteľstvo malo, alebo dnes na zastupiteľstve poslanci mali prerokovať najdôležitejší dokument roku a tým je rozpočet mesta na rok 2021, protest prokurátora, VZD na odpadoch a výšku poplatku a ešte tie body programu, ale neboli až také dôležité, jak tieto, ktoré som teraz spomenul a zdôraznil. Myslím si, že to ospravedlnenie nie je dvakrát kostolným poriadkom, ale vnímam to a beriem na vedomie. Mrzí ma, že tomuto zastupiteľstvu sme sa venovali nielen na poradných orgánoch, ktorým sú komisie pri mestskom zastupiteľstve a mestská rada, ale mali sme k tomu zvolané pred dvomi týždňami aj pracovné stretnutie. O termíne rokovania ten bol zadefinovaný pred vyše 10 týždňami. Takže asi toľko k tomu. Budem musieť teraz nájsť náhradný termín. V intenciách súčasnej legislatívy by malo rokovanie sa uskutočniť do 15. decembra, pokiaľ chceme schváliť VZN a výšku poplatku za odpady. A samozrejme aj ten rozpočet na rok 2021, nemyslím si, že jeho schvaľovanie úplne o 5 sekúnd 12 je zrovna to najlepšie riešenie. Ale rešpektujem to a budem musieť nájsť vhodný termín do toho 15. decembra, to znamená buď pondelok, alebo útorok. Dúfam, že tí, ktorí boli v karanténe alebo sú infikovaní koronou COVID-19, že budú dovtedy v poriadku a že to zastupiteľstvo sa uskutoční a prejdeme všetky body programu tak, ako bolo naplánované na dnešný deň. Pán poslanec, ako hodnotíte neúčasť svojich kolegov? Ako dneska to samozrejme bolo už opakovaná aktivita, ktorú sme v minulosti už zažili. A ako hovorím, ako som povedal, prvýkrát, keď sa to stane, môže to byť náhoda, druhýkrát už je to bohužiaľ činnosť, ktorú beriem ako premyslenú. Je mi to ľúto, pretože do Holiča bohužiaľ takýmto spôsobom vstupuje politika, ktorá v tejto chvíli tady nemá čo robiť. Chcem riešiť veci pre prospech ľudí a bez toho, aby sme prišli na to zasadanie, tak sa to robiť nedá. My na komisiách, ktoré sme mali, či už to bola teda finančná komisia, alebo potom aj komisia hospodárska, respektíve potom mestská rada, tak tam boli poslanci, ktorí nemali absolútne problém, ani nehovorili o tom, že by sa nezúčastnili zasadania. Všetko sme si prešli, všetko sme schválili a už to bolo len potreba tu na spečatiť, ale bohužiaľ musíme sa ešte raz minimálne stretnúť, čo nie je veľmi vôbec dobre.